Je čas šťastie, veselosti, každý piesen spieva. Nech vo vašej domácnosti sa radosť rozlieva. Koledami vás prišla rozveseliť Miška Lodňanová z 3. B triedy spolu s belskou muzikou. Prišli k nám, prišli z neba anjeli, poletujúci z Pannej Márii. Panna Mária je Panna čistá, porodila nám Ježiša Krista. Porodila ho, okúpala ho svätým krížičkom, prežehnala ho. Svätý Jozef